milí televízni diváci. Ďakujem vám pri slávení tejto božskej svätej liturgie Vasila Veľkého. Ďakujem našim bohoslovcom, kantorom a samozrejme mojim spolubratom, generálnemu vikárovi a vikárovi súdnemu, aj ceremonárovi. Kristus medzi nami. Je a bude. Pri príležitosti Lazárovej soboty vám prinášame grécko-katolícku svetú liturgiu z katedrály svätého Jána Krstiteľa v Prešove. A prosiť budem naživo v sobotu o 18:00 na Trojke.